Incident sa stal na tomto parkovisku v širšom centre Lučenca. Okolo 4. hodiny nad ránom sa tu mala strhnúť bitka medzi partiami z dvoch rôznych aut. Jeden z účastníkov napokon vyťahol zbraň a dvakrát vystrelil do vzduchu. Ľudia sa rozprchli do aut, z jedného z nich, kde mala sedieť spriateľená partia, sa ozvala ďalšia rana. Pri ďalšej manipulácii so zbraňou malo dôjsť v jednom z vozidiel k strelnému zraneniu osoby. 26-ročná žena bola so strelným poranením transportovaná do nemocnice v Lučenci. Podľa našich zistení guľka zasiahla ženu do chrbta. Je mimo ohrozenia života. Keď sa vyťahne zbraň a začne strieľať, vždy ide o veľa. Musíme si uvedomiť, že zbraň nie je hračka a je určená na zabíjanie a zraňovanie. Zvlášť v piatok v noci, keď sa určite nečítajú knihy a nepijú sa malinovky.